Ahojte, takže v prvej časti našej cesty na Kanárske ostrovy autom s 5 deťmi ste mohli vidieť prípravu, balenie, cestu k starým rodičom a potom cestu na sever Talianska cez celé Rakúsko. Dolu v pravom rohu nám môžete dať odber na náš kanál a tam si vlastne toto video môžete aj pozrieť. A dnes ideme pokračovať ďalej cestou cez vrch Talianska a snáď večer budeme už aj pri mori. Obliekame sa, odchádzame. Takže na druhý deň na talianskej diaľnici po pol hodine šoferovania už stojíme v zápche. Vidíme, na ako dlho to bude. Že máme ďalšiu skúsenosť. Našťastie nebolo to na dlho, takže pokračujeme ďalej v ceste. Čo sú to oci topoľové sady? Sady topoľov. Pestované teda na celulózu. Bolo raz sme boli na mieste, kde sa zišli všetky kamióny sveta. Ak bolo včera zábavkou počítať tunely, tak dneska pri tej zápche počítajú dievčatá kamióny. Na záchod, ideme už na záchod, už to nevieme vydržať, že? Takže bola rekapitulácia. Včera sme cestovali približne od 9 ráno do 19 večer, takže sme išli asi 10 hodín. Dnes zatiaľ cez Taliansko ideme tiež približne od 9 a teraz je 16:40. Ešte máme tak hodinku a pol do miesta, v ktorom sme ubytovanie práve zabukovali. Ideme do Savona, takže pobrežie Talianska, tam už je aj more, už sa tešíme. A dneska teda zatiaľ ideme koľko hodín? Od 9 do 16. Matika Zuza, v takejto horúčave. No to je jedno, vypočítajte si. Je 16:40, ešte nás hodina a pol čaká, takže 17:40, 18. No tak o hodinku menej asi ako včera. Aj s prestávkou. Ale samozrejme prestávky, jasne. Na obed, na cikpauzu. Bezpečnosť. Alebo len tak prosto vyluftovať hlavu. Super, konečne more. Tá loď ide teraz rýchlejšie ako my. Je to povievajú čurka. Aj chodím do predškolskej. Veľkú nákladnú loďba. Niekto rybári. Áno, niekto chytá rybky. Takže som nevidela, že sme zaregistrovali. Medzi tých moc stihli nafúkať. Sú to o chvíľočku, bude vonko, pozeraj naľavo. Tam, kde pozeráš, tam, kde je more, tak teraz pozeraj, aha. Keď si kratov zatiaľ stihli nafúkať. A môže byť, že hej, teraz ho zametá na večer do udia. A ja, Vovinko, veľmi rada. Riadne náročná časť cesty. Dneska deti už sú riadne mrzuté, teda vlastne len Jožík, náš maličký jednoročný. Doprava tu v Savone je brutálna, kopec skútrov, kamiónov, chodcov.
Chvíľkami stojíme na každom druhom metri. Zo párkrát nás v meste GPS-ka zaviedla úplne zle do jednosmerky či do uzavretej cesty. Niektoré úseky aj kvôli prácam na ceste sme si prešli druhýkrát. No, Brutus. Ale teraz ďalšia silná skúsenosť. Už len vydržať a nájsť nejako úbytko v salóne. Takže hurá, konečne sme dorazili. Trvalo nám to nie o hodinu menej ako včera, ale cca o 2 hodinky viac. Okúkáme to tu a ide sa na zmrzku. Toto je celé mole, to sú malé loď. To je prístav a tu je... Ultra milá. Taký veľký kusy čokolády. No, stracciatella. Nech ti nespadne aj cestou. To už je čo povedať. Taliani vraj majú dobré zmrzliny. Na Slovensku sme sa tešili, že pravá talianska zmrzlina ale slovenské vám chutia viac. Ako prechádzajúci tam ten most? Ktorý? Most Ževrasek-Giho. Ak sa vám dnešné videjko páčilo, budeme veľmi radi, ak si na YouTube vyhľadáte náš kanál a kliknete na tlačidlo odoberať. Môžete si pri odbere aj zaznačiť zvonček a tým pádom vám YouTube vždy pripomenie, keď zverejníme nové video, aby vám nič neuniklo. Ďakujeme.